Ahojte! Zvolila som si takú tému, v ktorej vám viem ukázať aj nejaké také zaujímavé a praktické tipy, ale vám viem vysvetliť aj niektoré veci, ktoré u mňa často vydáte na mojom Instagrame alebo na blogu alebo proste všade. A tou témou je, že prečo si všetko vyrábam sama. A samozrejme nie je to, že úplne že všetko, ale naozaj veľa vecí a veľakrát sa aj tak aj ja zamýšľam, aj vy sa zamýšľate, keď mi píšete, že akože nie je to, že tu máš, že proste aj koreniacu zmes, aj domáce cukríky, prehánku, aj ja neviem, nanuky teraz v letnej sezóne, výživy a tak ďalej, že fakt akože že sa zdá, že toho je veľa, ale keď sa potom človek zamyslí, že prečo si to asi vyrábam a že prečo to proste nekúpujem v obchode, tak je to úplne jasné. Na úvod si povieme pár takých najhorších, akože ja som vybrala naozaj pár tých e-čok, ktoré 100% všetci poznáte, že ste sa s nimi stretli a naozaj by nemali v tom našom jedálničku byť. Potom som sa zamerala na tie veci, ktoré si doma vyrábam a že prečo si ich vyrábam v nejakom možno porovnaní s tým, že čo obsahujú tie obchodné veci, kvôli čomu si tú danú vec, dajme tomu, doma vyrobím. A tak som sa rozhodla, že vlastne do tohto videa pôjdu aj také prestrihy, že reálne budete vidieť niečo, ako pripravujem, hej, že ja neviem, robila som si domácu čokoládu, tak nejaké zábery do toho. Na úvod by som chcela vysvetliť to, že samozrejme nie každé éčko je zlé. Čiže aby nevyznelo toto video tak, že to je zasta nejaká bio, eko, raw, neviem aká super mama, ktorá nič nedá svojmu dieťaťu, ktorá sebe nekúpi nič, v čom je nejaké éčko. V žiadnom prípade. Vôbec nechcem, aby takto vyznelo to video. Chcem len poukázať naozaj na to, že keď si niečo viem spraviť doma bez ďalších 15 zložiek a je to takisto dobré, tak prečo by som si to mala kupovať? A teraz odhľadnúť od toho, že samozrejme ja chápem, že niektoré tie éčka sú tam potrebné, lebo a hlavne, že niektoré tie éčka sú, akože nepoviem, že zdravé, ale že je to vlastne označenie, to číslo, hej, že ja neviem, niektoré, že soda bikarbóna alebo prášok do pečiva, hej, alebo proste takéto niečo. Čiže áno, ja som si toho vedomá, že proste však niektoré tiečka, ale keď už vidíme nejaký produkt, ktorý tam má, že 6 alebo 7 tých éčok, tak asi si to prehodnotím, že aha, toto by som si vedela reálne spraviť doma. Ja, jasné, super, tak si to radšej spravím. Takže opäť len zopakujem, aby to nevyznelo tak, že ja chcem hejtovať všetky éčka, vôbec nie. Chcem len poukázať na to, že niektoré sú naozaj nie úplne vhodné. Nebavme sa že o detskom jedálničku, lebo to absolútne nie, ale ani len pre dospelého. A teraz mohli by sme tu polemizovať, že pre histaminika alebo pre nejakého alergika alebo niekoho, kto má možno podráždené črevo alebo si prechádza možno nejakým ochorením, tak on by to len nemal. Ale zdravý človek kľudne, lebo tuto opäť zamyslíme sa nad tým, že nie každý sa stravuje, dajme tomu tak, ako sa stravujem ja. A teraz raz za čas, keď si aj doprajem nejaké to, lebo doprajem si to akože jasné, samozrejme, že neviem, nejaký vegánsky zákusok, hej, no však tam, keď sú tieto všelijaké rastlinné šláčky a tak čo si asi myslím, že čo v tom je. Takže to není o tom, že ja úplne teraz nič také vôbec nikdy nevložím do úst a teraz idem tu akože bičom plieskať do tých, ktorí také jedia. Vôbec nie, ale je naozaj asi málo ľudí, čo sa fakt tak stravujú, ako sa stravujem, dajme tomu ja, alebo ako sa stravujeme, možno, že my niektorí, že fakt raz za čas, keď si to dáme, sa možno nič neudeje. Akože udeje, lebo ja proste nafúknuté brucho a také moje telo tak krásne signalizuje všetky veci, ale v tom zmysle, že nejakého dlhodobého hľadiska sa asi už nič také neudeje. Ale zoberte si naozaj a 100% som si istá, že vo svojom okolí máte minimálne jednu, aj viac takých osôb, ktoré ráno začnú, večer skončia a fakt v tom jedálničku majú že nenormálne veľa
tých vecí, ktoré by tam v tom našom stravovaní a teda to naše telo by to nemalo, naozaj by to nemalo prijímať. Tak tam sa vlastne zamyslíte, že wow! A teraz to idem počítať, že koľko vlastne toho denne to moje telo, toho neprirodzeného príjme. Takže nebáme sa len o tom, že iba nejaký histaminik alebo iba niekto, kto má trošku poškodené črevo, by sa mal tým Ečkám vyhýbať. Ja si myslím, že v dnešnej dobe by sme sa fakt všetci mali tým Ečkám vyhýbať. Domáca čokoláda, potrebujeme iba kakaové maslo.